Celý život sa stále od nás niečo očakáva. Práca, povinnosti, platenie účtov. Pred nejakými rokmi som si povedal dosť. Treba v tej veci niečo zmeniť. Treba sa posunúť ďalej a začať si plniť svoje sny. Momentálne aj teraz. Plním si svoje sny. Natáčam to, čo si myslím, že je dôležité. Prinášam autentické príbehy. Poukazujem na služby, ktoré u nás nefungujú, ale vyzdvihujem aj tie, ktoré sú zaujímavé. Prinášam pohľad na nové produkty, ktoré môžu niečím nadchnúť, nové nápady, inšpirujem ľudí, ktoré im môžu pomôcť zmeniť život. A snažím sa, aby sme sa na Slovensku mali lepšie. Aby sme sa nehádali medzi sebou. Aby sme neboli takí zatrpknutí, frustrovaní, smutní. Chcem, aby sa mali ľudia lepšie.